Priatelia, týždeň je za nami a som tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Dneska sa budem venovať trom témam. Prvá je, Glvač neodstúpil. Neviem, na čo čaká, ale však povieme si. Druhá je ten absurdný zákon, aby bolo 50-dňové moratórium na prieskumy. A tretie je, že Matovič prvýkrát verejne a bez besnenia a hysterie médií v podstate potenciálne rehabilitoval alebo urobil všeobecne priateľným Kotlebovú stranu. K všetkému sa teda postupne dostaneme. Najprv si poviem niečo o Glvačovi. No tak každý človek s elementárnou mierou súdnosti musí mu byť jasné, že končí. O čo mu vlastne ide? Vytiahli sa tie veci z tej trémy. Mohol po víkende povedať, že končí, nie, nechal nad seba nechať megatony špiny. Potom mal tú trapnú tlačovku, kde teda ako chápem jednu vec, hej, že nemôže sa ukázať to, že pajáci typu Matoviča a podobne a nekonečný pokrytci typu Saskárova a podobne, budú tvrdiť muziku. Hej, to z princípu raz jediný krát v dejinách Slovenska sa stalo, že by, alebo teda po roku 90, že by opozícia odvolala ministra. Raz jediný krát a to len preto, lebo boli ešte veľmi neskúsení a v podstate miesto toho, aby bolo to tajné hlasovanie, čo dneska absolútne nie je. Skrátka, medzi tým sa urobili také veci, že to neprejde. Hej. A samozrejme, že koaličná dohoda už neplatí, ale tak no, bolo to aj taká pasa na Bela Bugára, že aký je charakter a že teda keď ho podporil. Čo je podstatné? Prečo neodstúpil je jasné. Neodstúpil preto, lebo nemôže z princípu dopustiť, aby opozícia ho odvolala. Hej? Jemne povedané, ja som asi pred, ja neviem, koľko to už je, 10 rokov písal o tom, keď tých SNS-áckých ministrov odvolávali, tuším, Janušeka, áno, o tom bolo, že vždy, keď prišiel, on, vtedy to bola kauza tie akože, no, Interblue, teda kauza emisie a v podstate vtedy Fico povedal, že uvidí 3 alebo 4 mesiace sa to ťahalo, boli tlačovky, všetko možné a vtedy vlastne Fico povedal, že tak dobre, nechá si to preveriť, že uvidí, pre koho bude Veľká noc pekná alebo nepekná, či ho odvolá alebo neodvolá a dokiaľ tam bol, tak to bol krásny terč, stále ho ostreľovali. Ja som hovoril, že opozícia, pokiaľ navrhne jeho odvolanie prvý, druhý, tretí krát, tak z princípu ho koalícia musí jednoducho podržať, aby dokázala, že je silná, kohezná, súdržná a tak ďalej. Takže ak chce opozícia udržať Glváča čo najdlhšie, tak bude ho každý týždeň odvolávať. Hej? No, akože z princípu nemôže diktovať politiku koalícii opozícia. Toto je základný parameter. Druhá vec je, že už dávno s to nejakou legendou mal ísť preč. Som veľmi znechutený a som veľmi... No, keby som nejak akože bol ťažký smerák, čo nie som, tak by som povedal, že veľmi ma srdce bolí, keď vidím, aké strašné a hlúpe chyby robí Fico. Fico sa už konečne mohol poučiť, že keby mal troška súdnosti, tak dodnes je premiér, keby povedal ten správny čas vypršal v termíne abdikácie Maďariča, keby vtedy povedal choďte obaja, alebo deň predtým ako Maďarič, choď preč Kali, nedá sa to udržať, každý súdny človek to vie, tak mohol byť dodnes premiér. Jednoducho naťahoval to a cena za udržanie sa koalície v moci bola oveľa, oveľa väčšia, než by musela byť. On to stále nepochopil. A čo je najhoršie, tieto boje v smere vôbec nie sú ako jasné a vyhrané. Hej? Ako my sme tu mali obrovské vnútorné spory a veľmi, veľmi hrozilo,
že ministrom financí po Kažimirovi bude Imrece. Dneska s trémy vieme, aké veci a tie dôvodné pochybnosti boli predtým. Ako neskutočne veľa vecí sa musí urobiť, ako neskutočne veľká, ja neviem, sila alebo mobilizácia súdnych ľudí vnútri Smeru musí byť, aby sa predišlo nejakému úplne že kolapsu alebo fatálne zlému rozhodnutiu. Hej. Ďalšia vec, bol obrovský boj vnútri Smeru, že či teda Gašpar ide alebo nie. Gašpar je dôležitý človek, Gašpar veľa vie, Gašpar môže demaskovať pokryteckú opozíciu, ale nemôže byť na kandidátke Smeru, lebo bude obrovský terč, alebo dobré, dajte si ho, mne je to jedno, ale potom 12% max a môžete mať 22. No a teraz je tretia vec, Glvač. Ja som mal názor na Glvača veľmi dlho, veľmi jasný a pre takých nejakých smerofóbov, tak dám do pozornosti jeden článok, ktorý som dávno, dávno písal ešte keď bola teda keď Vtáčnik vyhral nad pani Magdou. No a vtedy som písal niečo o tom, že čo sa vtedy stalo. Vtáčnik sám bez konzultácie ohlasil kandidatúru na primátora. Veľmi, veľmi tým vytočil Glváča. Glváč veľmi nerád bol, že, lebo to nebol jeho človek. To nebol človek, ktorý mu zúbal z ruky. To nebol človek, ktorého mohol len tak ľahko riadiť. No a skončilo to tak, že samozrejme nemohol vytiahnuť proti nemu, rozbili by sa hlasy jednoducho a chceli mať akú takú šancu úspieť, čo sa nakoniec aj ukázalo. No tak dalo sa to iba tak, že nakoniec veľmi s ťažkými zubami, teda škrípajúcimi, podporili Vtáčnika. A bola tam taká nejaká dohoda, že Stromček bude šéf magistrátu a to bolo tak ako všetko. Hej. A nejak teda jedno volebné obdobie bol. No vtedy pani Magda písala také, teda Vašáriová, keby náhodou niekto nevedel, niečo, že to je akože nejaký Vtáčnik, bolševik a tak. A toto ma veľmi dožralo. A nedaj Bože, že to je nejaký teda akože pandrlák, lebo on skutočne bol niekedy s podporou, ale nikdy to nebol taký, že chodil z stranických sekretariatov akože brať rozumy a podobne. Tak som vtedy napísal, že je to absolútne potemkinová dedina a Glváčovsko-Flašikovské vedenie Bratislavy veľmi úzko spolupracovalo s SDKU a vždycky sa na biznisoch vedeli dohodnúť a na tvrdo veci. A vtedy to strašne vytočilo Glváča, nebudem ešte hovoriť o iných veciach, čo okolo toho bolo. A ja som tam povedal také absurdné veci. Bol taký poslanec SDKU Kuruc a Mončiči Beňová, a oni mali spoločné billboardy. Dvaja, predstavte si tú absurditu, ale tak ako na dokreslenie, hej. Poslanec SDKU a poslankyňa Smeru mali spoločný billboard v komunálkach. No nonsense. Takže aj takéto prepojenia medzi, nechcem povedať, že zlodejmi z SDKU a zlodejmi zo Smeru, ale s ekonomickým pozadím alebo s ekonomickými krídlami strany tu fungovali. Glváč to má zrátané. Tie trápnosti, že počká po dušičkách, alebo čo, to je, o čom to je? No v pohode, však v poriadku. Poviem poslednú vec. Ak Fico naozaj dá Glváča na kandidátku, tak potom mu nie je pomoci. Bodka, skončil, v poriadku. Je to jeho vec, nech robí, čo chce. Toľko k Glváčovi, je to podľa mňa nonsens, ale v poriadku. Povedal som úplne natvrdo, čo si myslím. Ďalšia vec, 50-dňové moratórium na prieskumy. Ako toto už ma fakt vytočilo, ale ako prvý bonmot má, že pre Boha, čo sa to v tej Dankovej hlave zrodilo? To je úplne choré. Samozrejme vieme, že sa tu hovorí, že sú boje ohľadné falšovanie a také a onaké a neviem čo. Ale cesta nie je toto. Je to, voči komu to je? Voči novým stranám to je jednoznačné, lebo ide o to, aby nemali 5% pred tým moratórium a potom vlastne tí starí stále bude, pozrite sa, my sme vždy nad 5, ale to akože chcete nejakú mačku vo vreci, ako, tak voľte tie osvedčené značky, ja neviem, pred prieskum mohli mať 3,5, 3,8,
možno v čase tých 50 dní je finish, aby vytiahli to aj na 8, na 7, 5. Zoberme si klasický prípad 14-dňové moratórium, ktoré už platí, a to je akože tak s zaťatými zubami. Koľko mal Kotleba? 3,4 a koľko skončil? 8,3. Čiže áno, ten finish kampane sa už dnes nedá zachytiť, ale 50 dní, to je absolútny nonsens. No, samozrejme, čo mi dáva istú vieru, že takto absurdnosť neprejde, je skutočnosť, že na to dalo sa 73-74 poslancov, a to ešte aj Kotlebovci hlasovali. Prečo to robili oni? No, lebo nechce, aby bol v prieskumoch Harabín nad 5%, to je jasné. Je to úplne trapné, smiešné, ale v poriadku. Je to také, že keď sa pýtali títo, že Ježiš, Kotlebovci išli s vami. No nie preto, oni sa pridali. Prečo? Lebo majú spoločný záujem. Spoločný záujem má aj Smer, SNS veľmi, a samozrejme Kotlebovci, aby sa nedostali Harabinové prieskumy mesiac, 6 týždňov, 8 týždňov, kde možno bude mať 6, 7, 8, aby sa nedostali k ľuďom, aby to sa zasekli niekedy pred horúcou fázou kampane, kedy budú mať 3,5 alebo 4,5 alebo nejak tak, a budú hovoriť, no pozrite sa to, akože volíte ho, stratíte hlas. Absolútne trapné. Ale myslím si, že to nemá šancu. Prečo? Preto, lebo jednak je to zjavne protiústavné, to je ako právo na informácie, cenzúra, absurdné. Ústavný súd je v plnom zložení, môže vydať predbežné opatrenia. Druhá moc, pravdepodobne to Čaputová vráti, už sa aj vyjadrila niečo v tom zmysle. Prešlo to 73 alebo 74 hlasmi. Na prelomene veta treba 76. To nedajú, takže fajn. Takže toto svietiť nebude. No a tak ukazuje sa, akí sú zbabelci. Tak v poriadku. Akože toto sú ťažké podpasovky na to, aby nejakým spôsobom akože eliminovali prípadného konkurenta. Dobre, posledná vec. Ak by to bol hocikto iný, tak akože peklo, šialenosť, všetky médiá besnejú a tak, ale čo nám Igorko Matovič povedal? No, tí Kotlebovci, teraz ešte nie, ale tak o 4 roky kľudne si ich viem predstaviť, že by boli teda vládnou stranou, len teda ten slovenský štát musia nejak a musia sa od niektorých vecí dištancovať, ale v pohode, hej, akože v podstate legitimizovali ich. Niečo podobné hovoril aj Boris Kolár, že ako v zásade by si vedel s nimi spoluprácu, ale teda musí byť akože tiež ten slovenský štát a prehodnotiť. Akože vlastne to už je jediná vec, ktorá je KO, všetko ostatné je v poriadku. V poriadku, ako ja v zásade nemám, ja som nikdy nehovoril, že sú fašisti a nič podobné, ja nemám žiadne krvavé oči na tieto veci, ale keby to povedal ktokoľvek iný, tak besnejú. Predstavte si, že by toto Fico povedal. Tak to už je koniec sveta, fašisti, spojil sa, všetko, všetko, všetko. Teraz média, ticho po piešine, dvojité kilometre, úplne neslychané. Takže treba si zapamätať, on bol prvý, ktorý verejne deklaroval, že teda v poriadku, nemá s tým problém. Povedal, že kedykoľvek príde s Kotlebom do diskusie, že ak by teda náhodou ho nechceli, že nemá s kým, tak on Igorko je vždycky ochotný. Takže fajn. Ale dobre, zase takto. Prvá základná vec, ktorú chcem povedať. Je absolútne chore, že ich nepozývajú. Verejnoprávne médiá raz ročne, teraz tuším, Uhrík bude cez víkend. Neviem, či v televízii alebo v rozhlase, v poriadku. Majú ich dávať, som za to, aby každý argumenty mohol povedať, a ľudia nie sú tak sprostí, aby si nevedeli vybrať. Čiže v tomto v poriadku, vlastne to, čo povedal Matovič, nie je nič úplne že mimo. Ide o to, že keby to povedal ktokoľvek iný, tak je besná hystéria. Keď to povedal on, je to v poriadku. Nakoniec všelijaké obraty sme mali. Zurinda hovorilo o špinavých paprčách HZDS a neviem čo všetko, a nakoniec bol on, kto ich legitimizoval a robil všetko preto, aby nevznikla smerácka vláda, ale aby išli oni do vlády z SDKU v roku 2006. Takže najuhlavnejší nepriateľ mocenského cynizmus, všetko jasné. Dobre priatelia, toľko, aby som nebol veľmi dlhý, tieto tri veci som chcel povedať. Možno ste si všimli, zase sme nejaký čas nemali reklamy, zase nás demonetizujú, nechápem teda prečo, lebo tam nebolo v absolútne nič, ale toto už je nad môj pochop, že kedy nám to stopnú, kedy nie, takže skutočne z minulých videí nemáme absolútne nič, iba teda vašu podporu, ak teda uznáte za vhodné, môžete nás podporiť, veľmi nám to pomôže. Teším sa na budúci týždeň, určite teraz bude horúca časť kampane začne, takže bude o čom. Zatiaľ dovidenia, do počutia.